Igor Matovič má za sebou plodné dni. Po prieskume agentúry Focus, z ktorej vyplýva, že boj s koronakrízou zvládol lepšie Pellegrini ako súčasný premiér, Matovič vyhlásil, citujem, je rozdiel, keď niekoho necháte urobiť 3 kliky a poviete potom fú, aký je frajer, a keď niekoho necháte urobiť 1000 klikov. Potom Matovič odhalil súkromný obsah šuplíka expremiéra Pellegriniho s komentátorom bolo výborné. A tu si pán premiér, expremiér niečo zabudli. Niečo napísané pa rusky, niečo o babies, nejaký gelík vo fľaštičke, nejaké kábliky. Tak, keď ho stretnete, tak ho pošlite po jeho inštrumenty. Tak nech je ten Matovič, aký chce. Ale je narodený na šťastnej hviezde, výsledky má dobre. Ja som optimistka a ja si myslím, že túto vládu sa už pánu Sulíkovi nepodarí povaliť. No tak neviem. Ale pokiaľ ide o toto, to sa tomu nášmu premiérovi Matovičovi krivdí, lebo to je úžasné, že pán Pellegrini zvládol pandémiu lepšie, keď pri nej prakticky vôbec nebol. Ja som ju tiež zvládol, dobre. Tak myslím si, že naozaj, ak niekomu niečo nezávidím, tak to je táto vláda. To je veľká smola, do ktorej, akej situácie sa dostali. Takže im treba len držať palce. Presne. K tomu, ja by som vrátil k tej prvej téme. No, to nedajú. Pred Matovičom nedajú, a Pelem, tu bol ešte jeden premiér, ktorý urobil 1000 klikov. Áno, to je pravda. Len tak, pre radosť, bez toho, aby tu bol koronavírus. Takže treba povedať, že Robert Fico, fúha, jaký to bol frajer.